sme boli hrdí na svoju vlast len niekoľko, povedala by som, mesiacov v našom živote. A síce v 68. roku, v 89. roku a ešte napríklad, keď sme vyhrali hokej nad Sovietským zväzom, nad Rusmi. Stojíme na námestí Slovenského národného povstania. To bolo povstanie Slovákov proti Hitlerovi, proti fašizmu. A potom v 89. sme tu stáli sme tu starí, mladí a zvonili sme kľúčami. My, občania, sme chodili na toto námestie a protagonisti, niektorí z nás, urobili Verejnosť proti násiliu a Verejnosť proti násiliu, občianske združenie, začala oficiálne prenášať politiku z námestia do rokovacích siení. Verejnosť proti násiliu sa stala oficiálnym hovorcom týchto námestí. Je správny z pohľadu, ja neviem, demokrata a dobrého človeka. Nikomu sa vlastne neublížilo telesne. Duševne sa veci zmenili veľmi. Demokracii aj v láske je to rovnako. Aj láska, aj demokracia je taká ako ľudia, ktorí ju robia, ktorí ju žijú. To sme na začiatku vôbec nevedeli. A teraz sa snažíme byť lepší a hodný demokracie a lásky, by som povedala.